Zdravím vás ľudia, ja som Dávid a dneska tu opäť máme modernú zbraň. Pozrieme sa na pištoľ od Sig Saueru, konkrétne Sig P250, ktorý je na slovenskom trhu celkom raritou. Dnes sa táto pištoľ už nevyrába, predávala sa viacej v Counter-Strike ako v realite, ale vôbec sa nejedná o zlú pištoľ a stále má mnoho fanúšikov. A keďže som mal teda možnosť sa k tejto pištoli dostať, tak som sa rozhodol, že bude zaujímavé o nej spraviť video. Pištoľ Sig P250 predstavila firma Sig Sauer v roku 2007. Primárne bola určená pre americký trh s nejakým potenciálom aj pre ozbrojené zložky v rôznych krajinách. Je to 9 mm pištoľ s tým, že neskôr prišli varianty v iných kalibroch a vyrábala sa v rôznych veľkostiach. Bol to veľmi ambiciózny projekt. Jedna z takých vlastností, ktorú firma Sig Sauer propagovala, bolo, že táto zbraň mala byť modulárna a užívateľ mohol jednoducho meniť medzi jednotlivými veľkosťami a variantami jednoduchou výmenou rámu. Všimnite si, že sériové číslo je na vnútornej časti zbrane, že akoby tuto v ráme máte taký výrez a sériové číslo nie je na ráme, ale je akoby vznútra a cez tú dierku ho vidíte. A tým pádom vlastne aj v tých štátoch amerických, kde ste povinní si registrovať zbraň na nosenie na základe sériového čísla, tak vlastne tá registrovaná časť zbrane je iba tam vnútri a tie vlastne vonkajšie časti môžete voľne vymieňať. Vo väčšine štátoch USA bez problémov si môžete ten rám nechať poslať poštou a vlastne takto si môžete tú zbraň jednoducho prerábať. A vlastne tá vízia bola aj taká, že niekto bude mať napríklad veľký rám na streľbu na strelnici, prípadne na ochranu domu a potom bude mať rám v kompaktnej veľkosti, ktorý si potom vymení a bude to mať na nosenie. Samozrejme, v našich končinách je to úplne irelevantné, lebo naše zákony vlastne považujú aj tie vonkajšie diely, teda rám zbrane je taktiež hlavná časť zbrane, púzdro záveru je samozrejme hlavná časť zbrane tiež podľa zákona. Takže u nás je to bezpredmetné a samozrejme dneska už ani nezoženiete k tomu nejaké náhradné alebo nejaké ďalšie rámy. Ale teda pre americký trh to možno bola nejaká zaujímavá vlastnosť. Ďalšou takou charakteristickou vlastnosťou je, že je to čistý double action mechanizmus, pravý double action mechanizmus. Takže aby som vysvetlil, zbraň bola samozrejme pred videom rozobratá, kontrolovaná, že je prázdna, ale tak pozrieme ešte raz, opatrnosti není nikdy dosť, v komore nič není. No a môžeme sa teda pozrieť na to, že keď stlačím teda spúšť na prázdnej zbrani, tak vlastne spúšť naťahuje kohút. To je ďalšia vec, že zbraň má externý kohút, není to striker fired, ako moderné Sig Sauery a väčšina ďalších pištolí. Ale teda je to skutočne double action, podobný ako býva pri dvojčinných revolveroch. Tá spúšť je veľmi konzistentná, že není tam žiadne zadrhávanie, že pekne plynulý odpor počas celého stlačenia. A zbraň teda nemá žiadne poistky a je určená primárne na nosenie, na obranu. Čiže samozrejme tam musí byť nemôže tam byť nejaká veľmi jemná spúšť, ktorá by hneď vystrelila tá zbraň. Takže v tomto ohľade to aj dáva zmysel. Niektorí si možno poviete, že však dvojčina spúšť na pištoli, že to není až tak vzácna vec. Ale realita je taká, že napríklad Glock veľa ľudí označí, že to je dvojčinná spúšť, ale nie je to úplne 100% tak. Ja vám aj ukážem teraz prečo. Takže tu máme Glock 19, opäť skontrolovaný, prázdna komora, zásobník tam není. A tu, keď máme natiahnutý Glock, tak sledujte, ja keď stlačím spúšť, stláčam, tiež je tu dlhý chod spúšte. No a teraz vlastne udrel bicí mechanizmus, ale ja keď teraz chcem druhýkrát stlačiť spúšť, tak sa to nedá. Bicí mechanizmus už znova neudrie, lebo v skutočnosti tá spúšť není úplne dvojčinná a nevie natiahnuť ten bicí mechanizmus znova. Na rozdiel od Sig P250, kde teda spúšť dokáže ten bicí mechanizmus natiahnuť a zároveň ho potom pustí. Preto je dvojčinná, lebo spúšť vykonáva
obidve činnosti, aj naťahovanie, aj spúšťanie bicieho mechanizmu. Čo je ešte menej typické pre tento typ zbrane, je externý bicí mechanizmus, že vlastne vidíte, že to nemá ako ten striker, ten vnútorný bicí mechanizmus, ako väčšina moderných pištolí a hlavne dvojčinných pištolí. Ale vidíte tu naozaj to kladivo, ktoré udiera. Čo sa týka tak všeobecne vlastností, tak zbraň je dobre spracovaná, kvalitná, podľa mňa je veľmi dobre ergonomicky spravená. No napriek tomu sa na trhu príliš neuchytila. Oveľa väčší úspech mali striker fired zbrane s vnútorným bicím mechanizmom. A teda v roku 2017 firma Sig Sauer úplne túto pištol prestala vyrábať a nahradila ju pištol Sig P320, ktorá sa na ňu trošku podobá a nie je to vôbec náhoda, pretože Sig P320 bola v podstate založená na tejto P250, ale má teda vnútorný bicí mechanizmus. Na záver mám pre vás ešte takú špeciálnu pátraciu úlohu, pretože táto moja pištol konkrétne je Sig P250 DCC variant a nepodarilo sa mi úplne spoľahlivo zistiť so 100% istotou, že čo presne znamená to DCC. Jedná sa teda kompaktný variant a C obvykle značí kompaktný variant, ale teda priznám sa, že vôbec neviem, čo je DCC. Čo som sa dozvedel je, že tento DCC variant bol aj súčasťou nedokončeného zrušeného kontraktu pre holandskú políciu, alebo teda holandské ozbrojené zložky. Takže ak o tom niečo viete, alebo máte celkovo nejaké bližšie informácie o tých variantoch, tak určite napíšte do komentárov, budem vám veľmi vďačný. A takisto budem vďačný, aj ak máte nejaké iné skúsenosti s P250 pištolou alebo nejaké názory na tento typ zbrane, alebo tiež spätnú väzbu k videu samotnému. Na základe doporučenia komentujúcich som si zaobstaral mikrofón, takže dúfam, že kvalita audia už bude lepšia. A tí z vás, ktorí sa zaujímate o staršie zbrane, tak určite si čoskoro prídete na svoje, lebo mám v zásobe nápady na ďalšie videá, ktoré by som chcel natočiť. Takže určite dajte odber, aby vám nič neušlo a samozrejme dajte like, ak sa vám video páčilo. Na teraz sa s vami lúčim a želám vám krásny deň.